týchto dňoch si vychutnávame doslova jarné počasie. Plusové teploty vyťahli mnohých na cyklistický chodník, kde začína byť poriadne rušno. Toho roku som prvýkrát na cyklistickom. Už dlho to využívam, také pekné počasie. Môj voľný čas trávim športom každý deň, keď sa dá. Často. Už mám 200 km možno. Keď je takéto nádherné počasie, ako je dnes, no tak škoda by bola sedieť medzi štyrmi stenami doma a treba to využiť. Na cyklistickom chodníku sme stretli aj nášho športového redaktora. Na bicykli trávi svoj voľný čas takmer každý deň. Robím všetko preto, aby som sa dostal každý deň, ale nevždy to vyjde, lebo človek má aj kadejaké iné povinnosti. Ale tých 100 km týždenne sa dá spraviť. Cyklistický chodník začína byť vyťažený. Okrem cyklistov a korčuliarov sa tu pohybujú aj chodci, ktorí tu však nemajú čo hľadať. Pešiaci ľudia, dajme tomu venčiaci psov, tu nemajú čo robiť a tak ako teraz vidíme, ani ľudia s kočiarmi samozrejme nemajú tu čo robiť. Ide o ich bezpečnosť. Hliadky mestskej polície im za to môžu dať pokutu, no snažia sa ľudí najprv upozorniť. Nie je našou úlohou, aby sme za každú cenu dávali pokuty, ale predovšetkým robíme osvetu týchto ľudí a upozorňujeme, aby na ten chodník nechodili. Najhoršou kombináciou sú kočiar a korčule. Na cyklistickom chodníku vidieť aj takéto prípady. Aktívne mamičky si chodia s dieťaťom zašportovať. Ja idem až príliš rýchlo, že by som ho ohrozila. No človek nikdy nevie, čo sa môže stať. Bezpečnosť je prvoradá, preto aj zákon cyklistom prikazuje za znížené viditeľnosti používať reflexné prvky a samozrejme prilbu. U cyklistu je prilba povinná na úseku mimo obce a samozrejme u detí je povinná stále. Prilbu už mnohí berú ako samozrejmosť, no nevidieť ju na každej hlave. Používam, áno, samozrejme. Keď idem cez Gerlachov alebo hore na Polianku, tak to je bez prilby, to sa nedá. Ja som mal taký nepríjemný úraz a bol som vybavený, hej. Nejako neby tej prilby, tak určite by to bolo podstatne horšie. Minimálne tú prilbu pri korčuliach aj tie chraniče na tie na lakte, na kolena, na zapestie, to by malo byť samozrejmosťou. A taktiež osvetlenie v podvečerných hodinách by nemalo chýbať na každom bicykli. Sú dokonca aj takí, ktorí si vychutnávajú nočné jazdy. Nočné jazdy sú jedné z najlepších, lebo v podstate tu má človek a možnosť a tak ako sa prejde po tej nočnej prírode, kde je menej ľudí. No a samozrejme, chce to už aj nejaké skúsenosti aj prax. No a svetla by mali byť samozrejme tiež povinnou výbavou. Dodržiavať určité pravidlá sa oplatí, aby na cyklistickom chodníku nedochádzalo k častým nehodám. Naša bezpečnosť by mala byť na prvom mieste.